privítať na pôde školenia školy, kde je jedna z organizačných zložiek aj športové gymnázium, kde sú tu športovci. V prvom rade chcem ospravedlniť nášho pána riaditeľa a pani zástupkyňu, ktorí mali neodložiteľné pracovné povinnosti. Pani riaditeľ na súťaži vo Francúzsku, pani zástupkyňa má akorát zvolenie, takže nemohli prísť. A tým chcem ospravedlniť. Chcem vás privítať, ste tu mladí športovci, žiaci dvoch škôl, Nábrežie mládeže, základná škola a žiaci športového gymnázia. Vítajte a hlavne chcem privítať hlavného aktéra dnesnej besedy, Mateja Tóta. Dám mu slovo, povie na úvod nejakých pár slov, pozdraví vás a niečo by som aj ešte k tomu povedal. Ďakujem veľmi pekne za prijatie, za privítanie a hlavne za pozvanie. Ja sa vždy teším, keď môžem absolvovať takéto besedy s nádejnými športovcami. Pamätám si aj ja, keď som bol vo vašom veku, absolvoval som nejaké podobné besedy s vtedy špičkovými slovenskými atletmi a vždy to bolo pre mňa motivujúce, tak dúfam, že aj tento náš rozhovor alebo moje rozprávanie bude pre vás motivujúce a v budúcnosti možno raz vy budete takto rozprávať ďalším slovenským nádeám, atletickým a športovým. Ja by som chcel ešte privítať aj môjho prvého trénera chodeckého, myslím si, že dobre známeho v Nitre, Petra Mečiara. Ďakujem. Vďaka ktorému vlastne som sa vypracoval z takého žiačika, ako ste možno teraz vy, až na chodca a atleta svetovej úrovne a potom už tá cesta k tým seniorským úspechom bola ľahšia a ten základ tých úspechov, o ktorých sa tu budeme rozprávať, položil práve on, takže ešte raz ďakujem. V prvom rade by som sa vám teda predstavil, tí, ktorí ma nepoznáte, som teda Matej Tóth, atlet, reprezentujem Slovenskú republiku v disciplíne chôdza na 20 a 50 km. Tie posledné najväčšie úspechy boli práve na trati 50 km, ktoré sa venujem v tejto trati od roku 2009. Vlastne tuto budete vidieť v prezentácii nejaký ten prierez mojich úspechov. Práve teraz vidíte majstrovstvá sveta v Moskve, ktoré boli teraz v auguste a v podstate jeden z mojich najväčších úspechov v kariére, a to 5. miesto, tiež to bolo na 50 km. Mám zatiaľ také 3 najväčšie úspechy, ktoré si najviac cením práve z tejto trati, a to je víťazstvo vo Svetovom pohári v roku 2010 v Mexiku, kde som vlastne zvíťazil ako druhý Slovák histórie po 27 rokoch po Jozefovi Priblincovi. Takže pre mňa to bolo tiež veľké prekvapenie, príjemné a obrovský úspech. No a ten tretí úspech, alebo ten top trojky úspechov sú práve olympijské hry posledné, ktoré boli v Londýne, kde som skončil na 7. mieste. V atletike, tak ako sme tu už spomenuli, som sa začal venovať v Nitre. Môj úplne prvý tréner na Nábreží mládeže, kde som chodil na základnú školu, keďže vtedy ešte športové gymnázium v Nitre nebolo. Takže zaštudoval som na Nábreží mládeže triedu zameranú na atletiku. A môj prvý tréner tam bol Peter Oravec, ktorý vlastne ma viedol v tej všeobecnej príprave. No a potom v 7. ročníku vlastne sme začali spolupracovať s Petrom Mečiarom, s tým, že sme robili testy, tak možno ako aj vy teraz robíte, že skúšame všetky disciplíny, komu čo najviac pasuje. Ja som bol od malička skôr na tej vytrvalostnej disciplíny, bavilo ma behanie, bicyklovanie. No a potom, keď sme robili práve chôdzu, tak som bol, myslím, že vtedy druhý v triede a začal som chodiť na tie krajské kolá, ktoré aj teraz určite veľa z vás absolvuje. Tam som začal chodiť chôdzu na 2 kilometre. V podstate bol som vždy medzi prvými 3, ale nikdy som, alebo málo kedy sa mi stalo, že som vyhral. To prišlo až trošku neskôr. Ale proste tá chôdza ma začala baviť, tréningy boli zaujímavé, boli sme celkom dobrá skupina. Peter Mečiar mal tú dobrú vlastnosť, že nás dokázal veľmi dobre namotivovať. A takto sa vlastne nabalovali tie tréningové, neskôr pretekové úspechy.
Vlastne už rok na to, ako som začal trénovať, som vyhral majstrovstvá Slovenska. To bol taký prvý veľký úspech. No a potom to už išlo ďalej. Na ďalší rok som vyhral medzištátne stretnutie Čechy, Morava, Slovensko. Na ďalší rok už som bol na majstrovstvách sveta do 17 rokov v Poľskej Bydhošti, kde som skončil 8. No a to už som vedel, že proste toto je tá disciplína, ten šport, ktorému sa chcem venovať a túžil som raz byť profesionálnym športovcom a reprezentovať Slovensko na najväčších podujatiach a samozrejme ako každý športovec sníval som o tom, že raz budem reprezentovať Slovensko na olympijských hrách. Takže som rád, že po nejakých 7 rokoch tréningu sa mi podarilo splniť ten prvý cieľ a to bolo, že som sa stal profesionálnym športovcom na Dukle Banská Bystrica, kde som vlastne doteraz. Prešiel som k druhému trénerovi, Jurajovi Benčíkovi, ktorý vlastne trénoval aj Jozefa Priblinca, olympijského víťaza. Mal veľmi silnú skupinu v minulosti a takisto to bolo aj v tej dobe, keď som ja išiel do Banskej Bystrice, takže pre mňa to bola ďalšia sprúha a ďalší impuls na napredovanie. No a vlastne už po roku v Dukle Banská Bystrica sa mi podarilo splniť ten druhý sen a to bolo vlastne účasť na olympijských hrách v Aténach v roku 2004. Vlastne keď som mal 21 rokov, tak sa mi podarilo splniť ten druhý veľký sen. Takže už nezostalo nič iné, len snívať a plánovať si už tie najvyššie ciele a to je asi to, po čom túži každý športovec, ktorý už bol na olympiáde a to olympijská medaila alebo veľká medaila z majstrovstiev sveta. A teraz vlastne robíme všetko preto, aby tá medaila raz alebo v najbližšej dobe prišla. Takže to bol taký rýchly prierez, ako som sa aj dostal. Možno, že by som poprosil svojho trénera Petra Mečera, lebo na všetkých besedách to rozprávame len ja o svojich začiatkoch, ako si on na to spomína, ako som sa mu javil v tom čase, lebo už sme sa o tom dlho nebavili a aj pre mňa to bude zaujímavé počuť. Tak ako Maťo spomenul, tak začali sme vlastne spoluprácu, mal necelých 13 rokov. Ale vtedy, keď ku mne prišiel, tak už som mal nejakých dobrých pretekárov, ale vtedy som absolútne netušil, alebo nemyslel som si, keď som sa na neho pozrel, alebo pri tých začiatkoch, že z neho raz bude svetový športovec. Priznám sa otvorene, že nemal tie parametre úplne najideálnejšie, čo sa týka možno, neviem, postavy, alebo proste týchto záležitostí. Ale postupom času som u neho zbadal jednu obrovskú vlastnosť, čo každý tréner túži, aby jeho zverenec takú vlastnosť mal, obrovskú chuť niečo dokázať a na sebe pracovať. Hovorím, mal som aj talentovanejších pretekárov, u ktorých som si myslel, keď som ich videl prvý raz, tak toto bude borec. Ale práve Maťo dokázal, že nie úplne ten talent je to najdôležitejšie, ale tá chuť na sebe pracovať a vlastne niečo dokázať. No a v tých začiatkoch proste to bolo také, že samozrejme, že tá chôdza sú veľmi ťažké tréningy, neexistujú soboty, neexistujú nedele, proste trénuje sa v každom počasí, či už je teplo, či už je zima. No a vlastne na to Maťovi som stále badal to, že on má veľkú chuť proste ísť do toho, začali sa dostávať prvé úspechy, toho veľmi pozbudilo. No a vlastne po 2 rokoch, jak povedal, po 2 alebo po 3 rokoch tréningu sa dostal na majstrovstvá sveta a to už bolo v podstate jasné, že tá kariéra je nasmerovaná dobre a vlastne už to potom pokračovalo, už sme prekonávali slovenské rekordy a najlepšie výkony a tak ďalej, bolo toho strašne veľa, potom bol veľký úspech, keď sme boli 6. na majstrovstvách Európy juniorov, keď mal 18 rokov. To už ozaj bolo umiestnenie. Keď je niekto 6. na majstrovstvách Európy, tak už môžeme si povedať, že patrí k tej európskej špičke. Takže hovorím, išlo to výborne, no ale hlavne podstatné je to, že u neho som nikdy nemusel riešiť veci, ako zrejme aj s vami vaši tréneri niekedy riešia a upozorňujú vás, či niečo urobil, či niečo si doniesol, či proste, ja poviem taký príklad, či bol na nejakej regenerácii, či robil stretching a tak ďalej. Proste tieto veci
že ten tréning u neho nekončil len tým, že otrénoval niečo a zavreli sa dvere štadiónu a tým to skončilo. Proste pracoval na sebe aj doma, pracoval na sebe aj mimo a proste nikdy v živote za tých 7 rokov sa nestalo, že by raz neprišiel na tréning, že by oklamal, že niečo neurobil. Proste to bola spolupráca taká, po ktorej zase túžim, aby som takého zverenca mal, len samozrejme, že je takého zverenca ťažké nájsť, ale tak tiež verím, že dúfam, že ešte raz sa mi také niečo podarí, ale ja som rád vôbec, že robím trénera 20 rokov a že za tých 20 rokov som mohol mať aspoň takéhoto zverenca, ktorý teda vyhral ten svetový pohár a proste bola s ním radosť spolupracovať. Doteraz na to spomínam, bolo to najkrajšie obdobie mojej trénerskej kariéry a dúfam, že ešte teda mám samozrejme ďalších, aj tu sedia medzi vami, tak bodaj by sa niekto priblížil k týmto métam. Pre všetkých aj mojich zverencov je Maťo veľkým vzorom, len ešte keby mali chuť aj tak pracovať na sebe. Takže to je všetko. Dobre, tak ďakujem na úvod. Predstavili sa nám aj tréner, aj pretekár. Ja chcem ešte spomenúť, že sedíme na pôde, alebo teda zišli sa tu zástupcovia momentálne najsilnejšieho atletického oddielu na Slovensku. Teraz bolo vyhodnotenie atletických oddielov. Náš klub SKSOG sa stal najúspešnejší oddiel na Slovensku. Ste tu pretekári toho klubu, tak som rád, že na tejto pôde práve môžeme privítať predpokladám najúspešnejšieho, najlepšieho atleta tohto roku. Vyhlásenie samozrejme ešte nebolo, anketa beží, ale Maťo je horúci favorit a kandidát tejto ankety. Ešte mi dá spomenúť, keď hovorím o našom klube a o tom, že Maťo bol žiakom Nábrežia mládeže, ste tu žiaci Nábrežia mládeže, čiže aj spomedzi vás môže vyrazť nejaký talent a môžete niečo dokázať, všetko je to o tej práci a vôli chcieť robiť a vedieť robiť a niečo chcieť dokázať. Boli tam ďalší športovci spomedzi nás, vás, mnohí sme tiež, a ja, boli žiakmi športového gymnázia, Nábrežia mládeže športových tried a takisto tohto roku druhý najlepší atlet Marcel Lomnický bol žiakom Nábrežia mládeže a potom neskôr športového gymnázia Nikola Lomnická, tohtoročná účastníčka majstrovstiev sveta Nikola Abatantuono, Lukáš Privalinec a ďalší, ktorí dosiahli výborné výsledky či už v tomto roku alebo v minulosti. Dobre, ja by som teraz otvoril nejakú kvázi besedu, môžete sa pýtať, my sa budeme pýtať, určite zvedaví, jak sa dosahujú takéto výkony, výsledky. Nech sa páči, môžete sa pýtať. Mikrofón je v obehu, tak... Skôr než teda ešte prídu otázky od vás, ja by som sa spýtal, nech som si poznačil, aj čo ste sa ma pýtali, sa ho spýtať Maťa. Prvého trénera Nábrežia mládeže sme spomenuli, Petra Oravca. To bola prvá otázka, takže to padlo, ale akú máš, Maťo, motiváciu každý rok začínať a postupovať tú Drínu, pripravovať sa na tú sezónu, lebo tá chôdza je náročná v tom, že človek musí odmakať, odrieť kvanta kilometrov a ešte by si mohol nazvať, koľko takých kilometrov spravíš ročne? Tak áno, tá chôdza je špecifická v tom, že naozaj si všetko treba odšlapať vyslovene. Tak ako v každom športe je dôležitá príprava. U nás je to možno náročnejšie v tom, že je to naozaj stereotypná príprava, kde dennodenne musíme nachodiť veľké množstvo kilometrov. Teraz už to motiváciou nie je taký problém, keďže som profesionálny športovec, je to moja práca a keď už naozaj je zle a nemám chuť a je vonku zlé počasie, tak už tá posledná motivácia je práve toto, že proste je to moja práca, je to moja povinnosť a idem si odrobiť svoju prácu. Samozrejme, málo kedy sa také niečo stáva, lebo aj keď sa tomuto športu venujem už vyše polovicu svojho života, je to už nejakých 17 rokov, tak stále ma to nesmierne baví a je to moje hobby a som jeden z tých mála šťastných, ktorý má svoju prácu aj svoje hobby v jednom. Takže naozaj aj teraz, keď mám 30 rokov už, tak
veľakrát sa mi stane na tréningu, že vyslovene sa teším z toho pohybu, že sa mi ide dobre, že proste vidím, že sa zlepšujem, že napredujem a stále mi to prináša radosť, ten pohyb a ten šport. Takže to je pre mňa tá prvá motivácia. Tá druhá hladina je možno moja rodina, ktorú ste tiež mohli vidieť na obrázkoch. Mám manželku, dve dcerky, Jenku, Ninku, na ktoré keď už je zle možno na tom tréningu a nedarí sa mi podľa predstav, tak častokrát si pomyslím na nich a dodá mi to trošku tej energie, alebo keď prídem zničený z nejakého tréningu, premrznutý, zmoknutý, tak stačí, že sa mi dcery hodia okolo krku a hneď je ten deň krajší a zase je tam tá nová motivácia. Ono určite ťažšie to bolo v tom možno vašom veku, keď bolo zlé počasie alebo zlé obdobie, že som bol unavený, že sa mi nechcelo ísť na ten tréning. Tak tam sa namotivovať bolo niekedy náročnejšie. Možno vtedy aj vďaka trénerovi, ktorý dokázal nás tak správne nahecovať, ktorý možno v tom veku ako vy nám rozprával cieľa, ako že môžeme byť majstri Slovenska, môžeme sa dostať na majstrovstvá sveta. Pre nás to bolo tedy niečo veľké, niečo neuveriteľné, ale vďaka tomu, že sme si išli spoločne za tým cieľom, tak nám to išlo o to ľahšie a prešiel som aj to obdobie možno ťažšie, keď kamaráti ma volali, že poď s nami von, ideme tam do baru, ale vtedy možno sa to lámalo a keď som si povedal, že viete čo, nie, zajtra ja mám ťažký tréning, je sobota, ideme dlhý tréning v Brezovom hájiku, nemôžem si dovoliť ísť niekde von a to možno boli tie momenty, keď sa to lámalo, takže týmto našťastie som nikdy nemal nejaký zásadný problém, určite som mal šťastie aj v rodine, či už to boli rodičia, ktorí ma od začiatku podporovali v športe, za čo som im určite vďačný. Keď som mal 17-18 rokov, tak som išiel na sústredenie do Tatier a keďže Peter Mečiar, môj tréner, nebol profesionálny trénerom, mal tiež svoju robotu, tak nemohol si to voliť so mnou na 2-3 týždne, tak sa vystriedali. Jeden týždeň išiel môj otec so mnou, ktorý si zobral dovolenku a trávil so mnou na sústredení, potom išiel zase on. Takže to boli momenty, keď si človek na to spätne pozerá, že naozaj tie detaily museli byť tak vyskladané, aby som dnes mohol tu byť pred vami, že naozaj stačilo možno, keby moji rodičia povedia, a vieš čo, ja mám robotu, nemôžeš ísť na sústredenie, alebo nemáme momentálne peniaze, nemôžeš ísť na sústredenie, alebo keby tréner povie, vieš čo, ja mám veľa roboty, nemôžem ísť s tebou na sústredenie, tak dnes by som tu medzi vami nesedel. Takže naozaj bohužiaľ v dnešnej dobe to už nie je o nejakom úžasnom športovom systéme, keď vás podporuje štát, podporuje vás celý ten systém a vychová možno 20 atletov a z nich možno 1-2 sa presadia, ale naozaj musíte byť aj vy vo vašich hlavách nejak tak namotivovaní a musíte chcieť vy sami že chcete dosiahnuť niečo viac, ako dajme tomu vaši kamaráti, ktorí možno to až tak vážne neberú, alebo netúžia byť potom najlepšími a vtedy to je vlastne o tom individuálnom a o tom, že vy musíte chcieť sa presadiť medzi najskôr možno v kraji, potom na Slovensku a potom vo svete. Takže ešte doplní ma tréner. Chcem povedať ešte ohľadne tej motivácie. Nám úžasne pomohla jedna akcia v roku 1997, to ešte asi z vás mnohí neboli na svete, tak bolo v Podebradoch pri Prahe Svetový pohár. Bolo to obrovské podujatie, kde sa stretlo neviem, 300 alebo 400 chodcov, no a Maťo mal vtedy